Priatelia, vítam vás pri ďalšej reportáži. Tentokrát sa nachádzame v severozápadnej časti ostrova, kde vám priblížime krásnu malebnú dedinku menom Maska, Perlateno. Ak sa vyberiete na Masku, tak si určite pribalte nejakú mikinu, pretože teplotný rozdiel medzi počasím na juhu a tu hore môže byť celkom veľký. A hlavne majte pevné nervy, pretože cesta dole na Masku je veľmi klukatá. Priatelia, vitajte na Maske, na tomto nádhernom mieste. Mimochodom, vedeli ste, že tu žije iba 90 až 100 obyvateľov? Áno. Priatelia, ak máte radi pešie túry, tak vám doporučujem práve na tomto mieste si objednať túru, ktorá trvá tak cca 3,5 až 4 hodiny a pešo sa dostanete roklinou až k pláži a je to naozaj totálna pecka. Legenda hovorí, že tu kedysi žili piráti, ktorí sa v tiesňavách Masky skrývali pred španielskými úradmi. Zaujímavé. Iná legenda hovorí, že dedinka Maska sa nazýva práve z toho dôvodu, že z tejto skaly skočil zamilovaný pár do tej rokliny. Samozrejme, skončilo to tragicky a podľa mena jedného z nich sa vlastne táto dedinka volá. No, neviem, ktorá z týchto legend je pravdivá. Vítajte na Buena Vista del Norte. V preklade Buena Vista znamená krásny výhľad. Buena Vista del Norte nie je veľké mestečko alebo dedinka. Má iba 5000 obyvateľov a leží medzi Garachikom a medzi Punta del Teno. Má autentickú, vidieckú a pokojnú atmosféru. Na rozdiel od juhu Tenerife tu nie sú žiadne veľké hotelové komplexy, ale malé butikové hotelíky a samozrejme rodinné domy. Miestni obyvatelia sú veľmi priateľskí a mesto si zachovalo klasický kanársky životný štýl. Krajina je kombináciou sopečných útesov, polí, paliem a samozrejme dramatického pobrežia. Ak máte radi krásne dlhé prechádzky popri pobreží a samozrejme ste milovníci golfu, tak Buena Vista del Norte je práve pre vás. Cíti tu dušu starého Tenerife. Žiadne hlučné bary, žiadne diskotéky, len príroda, ticho a samozrejme rozbúrený oceán. Ak dorazíte do Buena Vista del Norte, tak vám doporučujem túto reštauráciu El Burgado, pretože môžete ochutnávať typické kanárske jedlo, v pohode a v kľude oddychovať a hlavne vychutnávať si tento nádherný výhľad a hlavne šum oceánu. Dnes sme vám ukázali dve krásne miesta na Tenerife, Masku a Buena Vista del Norte. Ste zvedaví, čo chystáme na budúce? Tak určite sledujte náš YouTube kanál. Ak sa vám naše videá páčia, tak určite stlačte odber. No a sledujte i stránky Tenerife Real. Teším sa opäť na budúce. Majte sa!